lepších priateľov niet. Adam autom atom rozbil spolu s bratom. Petke buchol balón, hrozne ju to vzalo. Cyril cumľal cumel, každý naňho čumel. Dušan duril diviaka, nič dobrého nečaká. Lepších priateľov niet. Ema, Emil, Elena rozbili si kolena. Fero frkal fazulu, ofrkal si gebu. Gusto gulal gumu, ako bez rozumu. Hugo húkal húkačkou, obliali ho omáčkou. Lepších priateľov niet.